Už minule som spomínal, ako prekonať to, že sa ti nechce ísť cvičiť. Ďalší vynikajúci tip je neopakovať si v hlave, ako sa to nedá, ako sa ti nechce, ako si unavený, ale sústreť sa na ďalší krok, ktorý máš urobiť, ďalšiu sériu, ďalšie opakovanie, ďalšie cvičenie. Neopakuj si stále, aké to je ťažké, aké to je náročné, ale jednoducho myslí na to, čo máš urobiť. To, že sa na to sústredíš, tak sa tým pádom zameriavaš svoju pozornosť a tým pádom sa to aj zväčšuje a robíš to horším, než to je.